Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dnes si zahrajeme zase Brawl Stars. Čiže počkajte, im seba na dačo pozrieť tu. Mám kúpiť za 4, nemám. Kúpim, nekúpim, aj kúpim. Dobre, no, tak ešte chvíľku. Neviem prečo mi sa to v kuse reštartuje, aj keď hrajem, aj keď nehrajem. Ale prepáčte, lebo chvíľu som nehral, lebo radšej choďte vonku ako hrajte, hej. Lenže dakedy si zahrajem, no nie každý deň, hej, ale zahrajem si sem tam. Počkajte, sa mi to trošku seká, joj. Mi to dačo tu zase robí. Lebo ja keď kliknem na jedno, tam ja keby kliknem 2 razy. Žiadne skiny, nič, alebo že si kúpim skin. Nie, to je veľa. To je drahé. Tu mám. Počkajte. Tak nič. No, zmeníme si ako prvé brawlera. Koho si dám? Ej. Dám si jeho, mám na neho taký skin? Mám, to si dám aspoň ten skin. Ideme na to. No, už sme v hre, zase. Oj, zase sa mi to seklo dajak. No, tak internet mám slabý. No, tak to nevadí. Stáva sa. No, ja som im pomohol to ešte zničiť. No, pane Bože. No nie, Mandy. Dávam im. Nie, ona mi dá za 270. Čože? Ale oni dávajú takých hráčov. No dávajú. Oni tam kempia. Kempeli. Noví. Poď, nie, áno. Neviem, čo mám hovoriť, lebo je to aj áno, aj nie. Aha, som dorazil ich. Yes. Počkajte, plus poháriky, ideme naspäť. Máme Star Dropu. Epic. Počkaj, čo tam mám? Skin padol. No, tak vypneme si ho. Máme kredity také. Počkaj, koľko? Iba 80. Počkajte. Joj, škoda, že nemám toľko gemov. Som si nemusel kupovať toto tu, ale keby som si to nekúpil, tam mám Janionka. No nie. No dáme si iného brawlera, lebo teraz som trošku naštvatý. Dáme si to tu. Skinov na taký skin. Kúpime si asi. Ten najlacnejší, lebo... No, poď ďalší skin. Rovno si ho klikneme. A ideme na ďalšiu hru. No, sme tu zase. Oj, to zase do kaktusu. Ale ako ja som na minulom videjku robil tú súťaž, keď neviete, nepamätáte si to video, tak určite sa pozrite od aké 2 videá dozadu a budete vedieť, ale stále odbery sa moc že za tento týždeň ani moc nie, čiže by som bol šťastný, keby ste pod tlačítkom či pod videom našli tlačítko odber a like. Aké by ste ešte chceli komentár? Komentár aj zvonček. Počkaj, pum, hahaha. Dole. Nie. Pum, hahaha, pum. Áno, dali sme ho. Som myslel, že prehrajem. Dáme si tu taký sprej.
do SpongeBoba. No neviem, ako som ho dostal, ale dostal som ho. Aha, to ten silný, hej? Pumpa! Sa hral, že už nežije. Zase plus váriky a idem, alebo počkáte, dostanem také odmeny asi. Hej. Hej, počkajte, iba si počkám chvíľku. No. Prosím, nech to bude 100-krát, no, Star Dropa. To vadí, poď legendary. Vždy, keď hovorím, že poď legendary, tam mi padne rel alebo super, čiže to nevadí. Ideme na ďalšiu hru. No, ale máme tu celkom silných hráčov. Nechcem klamať, ale dúfam, že tak ich dáme. Poď. No, ty čo robíš? Ty Dage? Dage. Najdivnejšie meno, to som v živote počul! Oj. Oj, tak ma dali, ale toho druhého nedali. To je podozrivé. Dosť podozrivé. Bomb. No, tak tam taká bomba asi bola. Nie, to tu nemám rád. Mám ho ja, ale nehrajem ho moc. Spray si tu dáme, že by som obsadil. No, to ten bude silný, ale neviem, kde bude. O, tu sú. Aha, tak som sa splietol. Pum. Áno. No tak, počkajte. Teraz sa mi zdá, že 100 kreditov, neviem, počkajte. Joj, skoro 2 odmenky. 100 kreditov, áno. Čiže dnes sme si aj otvorili jedného brawlera a to je Jen Young. Áno. Ideme na legendaryho brawlera. Má Spajka. Toto je dobré. Idem si rovno vyskúšať, lebo neviem, či je dobrý alebo zlý. Kde ho máme? Tu. Ja som ho ešte nehral nikdy, čiže ideme ho vyskúšať si. No, už sme tu v hre. Kde sme tam tu? Aký má útok? Zaujímavý. Ultinu má ako? Aha, to je healovanie. Oj. Teraz mám healovacie, čo? Teraz idem na útok, na rýchlosť. To je dobré, to je zabava. Nie, nahealovanie. Nie, poko, záchraň ma, prosím, poko. No tak to asi ich nezachráni. To jedine, že by že také heky mal. Alebo no, tak možno prežijeme. Útok. Pum. Tak pum. Nie je to pum, ale pum. Že zomrem. Piper, je tam iba Piper. Piper, veď ju daj. Čo sa bojíš? No dobre, sme vyhrali. Aha, tak sme nevyhrali, aha. Dobre, máme ho. Sa mu vysmiem. Zase odmenky. No, Star Dropa. A to nevadí. Tak, ideme. Star Dropa. Poď legendary. Epic. No tak nič. No tak na dnešné video by to bolo všetko a zatiaľ čaute.